Matej Tóth sa po olympiáde v Tokiu definitívne rozlúčil so svojou krásnou športovou kariérou. Cítil, že je dôležité sa poďakovať i tým, ktorí ho počas kariéry podporovali. Partneri, či už sú to sponzori, reklamní partneri, tak sú v tom živote športovca veľmi podstatne, lebo mu pomáhajú za prvé v tom prvom období skvalitňovať prípravu, keďže ja si pamätám obdobie, keď sme naozaj zháňali peniažky po 100 korunách, po 1000 korunách, vtedy to bol môj manažer a ocino, ktorý mi pomáhal v tomto, aby som mohol ísť na sústredenia, ale aj následne možno v tej vrchole športovej kariéry pomáhajú tí sponzori alebo partneri tie myšlienky toho športovca, tie hodnoty dávať do oveľa širších oblastí, lebo nie každý sleduje šport, nie každý presne vie, aký úspech športovec dosiahol, ale cez tie rôzne príbehy, či už cez reklamy, cez nejaké predanie tej hodnoty, tak môže sa ten športovec podeliť o to, čo je pre neho dôležité. Matej už nejaký čas vie, že nemusí chodiť na tréningy a že jeho asketický život atléta odišiel s koncom kariéry do minulosti. Zvykol si už. Stereotyp športový je v tomto asi náročný, alebo ten život športovca je náročný práve v tom stereotype, že skončí jedna sezóna, o pár dní, týždňov oddychu nasleduje ďalšia sezóna, ďalšia príprava a to je taký ten začarovný kruh, taký ten kolobeh, kedy to niekedy začína byť v tomto náročné. Takže pre mňa je to taká úľava, že teraz už sa nemusím púšťať do ďalšieho toho kruhu a že začína nejaký nový, takže vnímam to. Takže je to za mnou, teším sa z toho, že som mohol 26 rokov prežiť v športe, ale je čas sa pohnúť ďalej. Cítiš sa šťastný na konci kariéry, že čo si dokázal po športe? Z tej športovej stránky som absolútne spokojný, šťastný a naplnený. Myslím si, že keby mi pred 20 rokmi niekto povie, že budem mať tlačovku, kde sa budem učiť s kariérou, že budem mať pritom 4 najcenné alebo veľmi cenné medaily a ďalšie doma, tak by som možno ani neveril, že takéto niečo som schopný a že je takéto niečo možné. Vedel by Matej ale opustiť šport? Vedel by zradiť to, čo mal najradšej? By som chcel zostať pri športe a veľmi sa teším, že už prišla nejaká aj konkrétna ponuka, aby som zostal na Dukle. Takže nie je to síce ešte úplne definitívne, ale je to otázka pár dní, možno týždňov, kedy budeme môcť oznámiť a kedy bude všetko definitívne, že zostávam na Dukle, že zostávam v ozbrojených silách Slovenskej republiky ako profesionálny vojak a že zostávam pri športe. Matej hneď po olympijskom zlate rozbehol úspešný projekt svojej detskej akadémie, ktorá sa uchytila vo všetkých kútoch Slovenska. A na to som veľmi hrdý, že všetky tie úspechy sa nám podarilo využiť nielen na tú radosť, tá je úžasná, ale aj na niečo také vznešenejšie, dlhotrvajúcejšie. Aby som po skončení kariéry nemusel len hodnotiť a spomínať na minulosť, ale aby som sa mohol pozerať aj dopredu a povedať si, že áno, tá moja kariéra stála za to, lebo vďaka tomu tisíce detí začali športovať alebo sa začali hýbať a tá myšlienka akadémie, verím, že to bude ešte dlho po mojej kariére.